Stížme sa, detúrence! Prišla medzi nás nová kapacita, pán menežeris, z ktorého sa stal profesoris. Vítajte všetci v Tatra Academies! Naučím vás manažovať vlastné peniaze. Mám pre teba 10 úloh, keď ich splníš, vybavím ti 30 euríčok, za ktoré si už čo to kúpiš, že? Bravo! No, ja viem, však ja robím s mladými. Tak už si len otvor účet v Tatra banke, študentský a nový, ano? Nič nemačka a ideme na prvú úlohu. Helenka, neháž nás. Dáš mi aspoň podpis na triednu knihu. V kabinete, dobre? Pri sovách. Ne, však na informatike som. Nerozumiem tomu vôbec niečo tu vyprávo o apkách, čo ja vím, čo? To nemyslíš vážne. No, musím končiť, dobre, pápa. Ty nerozumíš apkám? Tak mi vymenuj svoje. Však máš všetky dôležité pre život, ne? Anagram, Angry Blondes, Dark Face Maker. Aha, a najdôležitejšia ti samozrejme chýba. Zrkadlo 4D? Tu, kde máš sledovať svoje financie, ne svoje 4D obočia. Víš, jak sa volá? Však nie, ne? No a vie niekto ďalší, jak sa volá? My boyfriend sa volá, ne? Náhodou. Sadni si a depiluj si predlaktia. Čau, som počula, že si brúchomluvec, to je pravda? Tomu ver. A môžeš mi to ukázať, ne? Čekuj. Tie vyzerajú jak zlaté tehličky. Chceme jesť. Budeš ticho, ti napálim za trest 30 brúšákov. Jaké pekné. Schováš toho brúch teraz, však si v škole. No, ukáž, čo víš. Však nemám lobdu. Jak lobdu, máš fyziku? Odpovedz mi na otázku. Jedna zlatá tehlička váži 1,5 kg zlatej tehličky. Koľko váži jedna zlatá tehlička? Teraz sa spýtaj brucha, ha? To je rada. Dobrý, jedný tekvicu od cvikové mafiny s metovým frikase. Frikase? Mám ti srúhnuť prikase? Ne. Tu máš šnicel a daj mi 2,50. Nemám hotovosť, nemôžeš mi požičať? Tebe už nepožičia. No 2,50, prosím. Ne. Čo sa stalo? Stojím prikase a nemám love. No, hotovosť to nenosím už ani ja. Ja vám žičnem, pán profesoris. Jemu požičaj a on ti vráti cez apku Tatra banka Viamo. Naliktuj mu číslo. 0903467333. Vedúci jedno latečko. Další špekulant. Tak, zalievanú. Welcome to English lesson with professoris. Tell me, kde ste boli cez víkend? Ja som bol venčiť psa. But in English mi to povedz. Winter is coming, I'm one dog, her name is Swag. Swag je akurát nová študentská debit card. Keďže vidím, že všetci ste vypredaní z angličtiny, ideme opakovať. Hey you, tell me 11 places, kde môžeš pay with this new Swag card. Now, načas. Detúrence. Každý má pred sebou na lavici dotazník. Môj život, moja budúcnosť. Kde vyplníte zamestnanie, ktoré chcete robiť. Reper není povolanie. Vyberajte len z možností, ktoré sú natisknuté. Konec oznamu. Pán profesoris. Áno? Sa neviem rozhodnúť, že kto zarába viac. Front office manažerka alebo office manažerka? Obidve sú sekretárky a zarábajú rovnako. Ja som bol manažeris a ten zarába najviac. No koľko? Vyrátaj si. Pán profesoris. Čo sa stalo? Ti zebrali veračník? Nie, ale ako pokladnička vás musím informovať, že mi žiaci ešte doteraz nedali peniaze do múzea. Okrem mňa samozrejme. Nemáme hotovo! Však ale ja mám naučtené. No, to je dobré. Ale ja už mám pripravený sáčik. Zbierka sa začala, to je iné. Ja to vybavím. Bankomat. Nastala historická udalosť. Odteraz si môžeš peniaze z bankomatu vytahovať inak ako kartou. Iba v Tatra banke. A víš jak? Farebným perom si zapíš manažerské tajomstvo. Každý správny manažer ísť nebonzuje. Áno, pán školník? Ej, vole, kto sa neprezul? Neexistuje. Hlina ide až k vám. To bol Vinco. Nebol. Niekto zase nedával pozor na začiatku hodiny. No, pán školník, šepnite mi, jak to bolo. Ale figu. Tak, aby si vedela, nebol iba jeden neprezutý, bolo ich vác. Nemáš na to. Jasne, že mám. Nemáš na to, zesten tu špenát. Čo je na tom, že pozri? Ale není bio. Bu! Môžeš si prisadnúť? Páči sa. O, ty si čo taký zelený? Stavil sa s nami, že zgugáš penál a zgugal. No a to mi pripomínam na v 93. keď ma volali Dupla Trenčín. Prečo? Lebo som sa sám za sebou strídal pri okienku, keď navarili moje obľúbené jedlo. Má v názve dávnu penážnú menu. Víte, ktoré? Ako byť pri penázoch, a.k.a. hýbeme svetom, a.k.a. Kedy sa chodí? Ja to mrzí, ekonomiku mám tak rád. A kde si bol? Pomáhal som pani profesorke zaparkovať auto. Nechce si najprv vodičák spraviť? Nemám na ňom penáze. Prečo? Lebo jej musím asi kúpiť nové auto. Aha. A víš, jak ich získaš? Žebrať od babky. Ne. Brigádo. Ty začneš a potom dám ti nápovedu. Začína sa to na S.
pokračuje, ex. Snurit. Sme pripravili na telesnú výchovu s počtou žiakov 601 nezávisláčka. Dole cvičí. Tu metláčka. Ty ešte furt vysíš od minula? Ja mám strach z výšok. Chlapci, helfnete jej. Jasné. Ale však pomôžte jej, malý. Heň, ak sa to zdej sype. A na čo nosíš hotovosť? Víš, kde máš mať svoje euráčiky, aby boli pekne v suchu, v bezpečí a v teplúčku? Pod pazuchou? A ty to náhodou nebudeš vedieť, ty čo nemáš teplotu.